Olbram Zaubek 1926-ban született Prágában, az egyik legelismertebb kortárs szobrászművészként tartják számon Csehországban. Olbram Zaubek je legenda moderného českého sochárstva. Je to, myslím, že jeden z najväčších súčasných žijúcich českých sochárov, ktorého dielo je dobre známe. A művész, ahogy az őt méltató művészettörténész fogalmazott, lélekké nemesíti a betont. Keď sme inštalovali, náhodou sem zabludili dve turistky. Jedna pani z maďarského Komáromu a jedna pani, o ktorej vysvetlo, že z Budapešti. Boli tu približne 10 minút, túlali sa tým lesom svoch. Vidíte, aj tu je teraz les svoch. A rozplakali sa. A to bola len inštalácia. Tie sochy a ich mikropriestor, ktoré majú čosi do seba. Že je to úžasné životné dielo a tých 70 svoch, zhruba 70 aj čosi, ktoré tu prezentujú, je naozaj prierez jedným celoživotným dielom a dielom takého sochára, skutočného majstra, ktorý vlastne dokázal, že to umenie, ktoré robí, môže byť náboženstvom. A v celom jeho diele sa odráža jeden jediný ústredná téma, a to je téma ľudského bytia. To sa vracia v tých figurách. Az észak-komáromi kiállítás, ahol Zaubek életnagyságú cement és bronzszobrai kaptak helyet, 2012. július 15-éig tekinthető meg az észak-komáromi Limez galériában. Televízne vysielanie je súčasťou projektu pod názvom Informáciou cez hranicu v prihraničnom regióne Pons-Danubí, Crossing Borders by Information in the Pons-Danubí Border Region, ktorý sa realizuje v rámci programu cezhraničnej spolupráce Maďarská republika, Slovenská republika. Az elkészült műsor az információval a határon át a Pons-Danubí régióban Crossing Borders by Information in the Pons-Danubí Border Region című projekt részeként a Magyarország-Szlovákia határon átnyúló együttműködési program támogatásában valósul meg.